Vítajte v jednom z najžiadanejších projektov v Bratislave, Slnečnice. Predstavujeme vám jedinečnú príležitosť na kúpu priestranného štvorizbého bytu v obľúbenej lokalite Bratislava Petržalka na ulici Fialová. Tento moderný byt sa nachádza v projekte Slnečnice, ktorý je známy svojou výbornou občianskou vybavenosťou a príjemným prostredím. Nehnuteľnosť o celkovej rozlohe 132 m2, z toho 100 m2 tvorí podlahová plocha bytu, ponúka komfortné bývanie pre rodinu alebo pre tých, ktorí hľadajú viac priestoru. Veľkou výhodou je terasa s rozlohou 31 m2, ktoré poskytuje ideálne miesto na relaxáciu a oddych po náročnom dni. K bytu prislúcha jedno parkovacie státie v krytej podzemnej garáži.